Absolútnym štvrťfinálovým vrcholom bolo zápolenie medzi Ruskom a Českom. Rusi nastupovali ako favoriti, no Česi, ktorí postavili na majstrovstvách sveta v Lotyšsku papierovo najslabší výber za posledné roky, opäť dokázali, ako sa hrajú kľúčové, dôležité a psychicky náročné, vypäté zápasy. A to ich na kolená nepoložil ani gól z 3. minúty. Po spolupráci mladých kušiek Malchina s Ovečkinom trpezlivou hrou sa dočkali vyrovnanie z hokejky Tomáša Kaberleho v presilovke v 26. minúte. Gólovo to bolo na prvé 2/3 všetko, no zápas mal obdivhodnú gradáciu a tretia tretina aj pridaný čas priniesli krásne predstavenie. V 44. minúte Hlinka 1-2, v 46. Moziakin vyrovnal. O ďalšie 2 minúty Česi opäť viedli, po tretí raz v zápase využili presilovú hru. Štefan našich zápasných susedov posunul k bránam semifinále. Oddychový čas v závere riadnej hracej doby, prázdna ruská bránka a hektický záver duelu. Aj sa tak stalo. Ešte stihol Aťušov posunúť puk. Michnov vyrovnáva na 3-3, 65 sekúnd pred koncom riadnej hracej doby. Geniálny ťah Vladimíra Krikunova posunúť tam tohto urasteného útočníka. Posúva zápas do predĺženia. Jemelejeva výborný. Pozrite sa na túto šancu, Jirgo! Gól! Česi sú v semifinále, Zbiněk Jirgl ako by som ho vyzval k životnému gólu v seniorskom reprezentačnom drese. Rusi na kolenách, Česi zvládli neuveriteľný záver tohto stretnutia, postupujú do semifinále. Vynikajúci ruský tím v záverečnej fáze majstrovstiev sveta v Rige chýbal. Sledovanie jeho hry založenej na individuálnom majstrovstve bolo zážitkom na účelne hrajúcu Hadamčíkovú družinu. To však nestačilo.